Ročný parkour meeting je taktiež medzinárodné podujatie, ako bol aj minulý rok, s účasťou ľudí z celého Slovenska, Česka, Poľska. Samotných účastníkov máme už nejakých 110 alebo 120. Cez internet mali registráciu spustenú, zaregistrovalo sa nám približne okolo tých 150 ľudí. Samozrejme, úplne na začiatok tréningu treba dobré rozohriatie, takže dali sme si 3 kolečka dneska a potom nasledovala rozcvička, dynamická. Tam je rozdiel medzi dynamickou a statickou rozcvičkou, alebo teda stretchingom. V podstate mnoho ľudí využíva práve ten statický stretching, ktorý nie je dobrý pred záťažou. Som z Bratislavy a skáčeme tam pravidelne asi 30. Skáčem parkour vlastne 4 roky a všimol som si ho pred 4 rokmi v jednom filme, v okrsku 13. To ma inšpirovalo a postupne som stretol vlastne komunitu ľudí, ktorí sa tomu tiež venovali a tí ma vlastne začali trénovať. Ja som začal v 12 rokoch. Priviedol ma k tomu kamarát, zaujalo ma to, pretože sa stále posúvajú tie svoje hranice a teraz ma to strašne baví. Ide o to získať tu nejakú silu, aby som bol nápomocný či už ľuďom, aby som vedel prekonávať či už tie prekážky alebo pomáhať ľuďom. Aj o to tam ide. Sú ľudia, ktorí si myslia, že sme vandali, hej, ničíme to a tak, ale tým je základ sa snažiť to vysvetliť, o čo tu ide, že ide o tréning, ide o to a ukázať im to a normálne s rozumom a s úsmevom na tvári im povedať, o čo vlastne ide a nie sa s nimi hádať niekde tak. Začne parakutovom, zádami, preskočí, spraví parakotu. Koľky to budeme robiť? 4. Pri parkoure tom našom ide prekonávanie prekážok. Mnohí to nazývajú aj umenie pohybu. Hlavným takým cieľom je dostať sa z bodu A do bodu B čo najefektívnejším spôsobom a s využitím len ľudských schopností. Salta už nie sú ako súčasťou parkouru, ale využívajú sa vo freerune, čo je vlastne taká odnož parkouru. Ľudia si možno naozaj myslia, že je to nebezpečné, ale to, čo vidia na ulici, že decká skáču na betóne salta alebo niečo podobné, tak tomu predchádza dlhoročný tréning. Super, ide na to skvěle.